V hre Loto boli vyžrebované tieto čísla. Prvý ťah 3, 9, 24, 40, 41, 44 a dodatkové číslo 46. Druhý ťah 1, 4, 26, 30, 31, 43 a dodatkové číslo 28. V hre Loto 5 z 35 boli vyžrebované tieto čísla 2, 11, 18, 22, 23. V hre Joker bolo vyžrebované 6 čísli 7, 8, 7, 2, 5, 5. V hre KENO 10 boli vyžrebované tieto čísla 9, 10, 13, 17, 24, 30, 36, 43, 44, 45, 49, 51, 54, 56, 57, 58, 61, 66, 70, 78, KENO plus číslo 30. V hre KENO Joker bolo vyžrebované 6 číslie 7, 2, 7, 7, 6, 2. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.